Ahoj, moje meno je Viktória, som kardiologička a dnes vám poviem celú pravdu o lieku Cardioa. Funguje tento liek naozaj, alebo je to ďalší podvod farmaceutického priemyslu? Zostaňte so mnou až do konca tohto videa, pretože vám dám dve veľmi dôležité upozornenia predtým, než si tento liek zakúpite. Prvá vec, ktorú musíte vedieť o lieku Cardioa, je, že si musíte dať veľký pozor, kde ho kupujete, pretože originálny Cardioa je dostupný iba na oficiálnej webovej stránke. Aby som vám pomohla, nechám odkaz na oficiálnu webovú stránku Cardioa v popise pod týmto videom. Takže, čo je Cardioa a naozaj funguje? Odpoveď je áno, ale musí byť zakúpený výlučne cez oficiálnu webovú stránku výrobcu, aby sa zabezpečila autenticita a účinnosť produktu. Po niekoľkých laboratórnych testoch vedci konečne objavili prírodnú formulu s koncentrovanými zložkami, ktoré vás ochránia pred srdcovými infarktami, mŕtvicami a prirodzene normalizujú váš krvný tlak. Cardioa je účinný 100% prírodný liek na boj proti hypertenzii. Kapsuly Cardioa sú zložené z liečivých bylín, takže nemajú žiadne vedľajšie účinky ani kontraindikácie. Bohužiaľ, kardiovaskulárne ochorenia sú hlavnou príčinou úmrtí na celom svete. Podľa SZO je viac ako 40% všetkých úmrtí spojených so srdcom a 85% týchto úmrtí je spôsobených srdcovými infarktami a mŕtvicami. Ak trpíte hypertenziou, začnite liečbu čo najskôr. Výhody používania Cardioa sú mnohé, okrem normalizácie krvného tlaku Cardioa obnovuje elasticitu ciev, znižuje hladinu cukru v krvi, zlepšuje krvný obeh a posilňuje kardiovaskulárny systém, podporujúc dilatáciu krvných ciev a uľahčujúc krvný obeh. Pomáha predchádzať srdcovým problémom a má antioxidačné vlastnosti, ktoré pomáhajú bojovať proti voľným radikálom a chránia bunky organizmu pred poškodením. Ale pozor, iba originálny Cardioa vám môže poskytnúť všetky tieto výhody. Falšované produkty, okrem toho, že sú veľmi drahé, môžu ohroziť vaše zdravie. Keďže ide o veľmi exkluzívny produkt, Cardioa nie je predávaný v lekárniach ani na iných webových stránkach. Je dostupný iba na oficiálnej webovej stránke výrobcu, ktorú môžete navštíviť kliknutím na odkaz uvedený v popise tohto videa. Po kliknutí na odkaz budete presmerovaní na oficiálnu stránku, kde môžete zadať svoju objednávku. Stačí vyplniť polia s vašim menom a telefónnym číslom a počkať na hovor od zástupcu. Ak hovor nezdvihnete, objednávka nebude dokončená, preto buďte pozorní, keď telefón zazvoní. Vaša objednávka bude doručená o niekoľko dní a zaplatíte až pri prevzatí, bez ďalších poplatkov. A nezabudnite, Cardioa ponúka záruku vrátenia peňazí, ak z akéhokoľvek dôvodu nebudete s produktom spokojní, stačí kontaktovať zákaznícku podporu a požiadať o vrátenie peňazí. Cardioa je veľmi jednoduchý na užívanie, stačí užívať jednu kapsulu dvakrát denne. Najlepšie je užívať kapsuly po jedle, aby sa minimalizovalo riziko možných tráviacich problémov. Dodržujte odporúčanú dávku a neprekračujte odporúčaný počet kapsul denne. Ale pamätajte, kupujte iba na oficiálnej webovej stránke, aby ste sa vyhli podvodom, odkaz je v popise videa. Ďakujem, že ste sledovali toto video, dúfam, že som vám pomohla. Ak máte nejaké ďalšie otázky, navštívte oficiálnu stránku, kde nájdete všetky potrebné informácie pred kúpou tohto produktu. Ak vám toto video prišlo užitočné, dajte mu like a nezabudnite sa prihlásiť na odber môjho kanála, aby ste dostávali viac videí ako toto. Objímam vás a dovidenia na budúce.